Od chlapca som chcel byť maliarom a skončil som ako rytec. Po absolvovaní strednej umelecko-priemyselnej školy som sa vrátil na svoj odbor ako odborný učiteľ na plošné a plastické rytie kovov, ako dielenský učiteľ. Tá ručná robota ma stále fascinuje v dnešnom svete, v takom pretechnizovanom a kde sa všetko robí počítačom a kde sa zabúda na tú remeselnú stránku, tak chcel by som ju udržať a je to aj môjim poslaním v podstate ako učiteľa na tejto škole, aby mladá generácia nezabudla na remeslo. Pri voľnej tvorbe ma inšpiruje hlavne také moje duševné pochody a pretavenie cezo mňa na spoločenské dianie, na citové dianie, na medziľudské vzťahy a tak. Je to tam aj v tej tvorbe troška vidieť. A niekedy, alebo na tom začiatku aj nejaké tie literárne diela. Hľadám, myslím, že stále hľadám, ale aj tie prostriedky, teda výtvarné, vyjadrovacie, ale aj tie výtvarné. Snažím sa ten materiál, s ktorým pracujem, spracovať tak netradične, nie liatím, ako býva zvykom pri liatej medaili, ale pracujem aj s liatou medailou. Ale robím kombináciu nástrojí na kopírovacej fréske, na pantografe a dopracovávam to ručne alebo pracujem len ručne s materiálom. Dakedy bola táto technika veľmi zaužívaná, hlavne v starom minciarstve a snažím sa ju teraz ako obnoviť, ale troška na inom podlaží.
všetkým tým, ktorí nám pomáhali pri tejto výstave a samozrejme vám, všetkým vám, ktorí ste prišli nás povzbudiť v ďalšej našej práci. Ďakujem.